Spoznajte svoje základné hodnoty. Chcete sa cítiť dlhodobo šťastný a naplnený? Ak áno, potom je toto video presne pre vás, pretože si v ňom ukážeme spôsob, pomocou ktorého je možné prežívať dlhodobé šťastie a naplnenie. Zároveň týmto vyriešime aj druhý problém. Zažívate niekedy stav, že sa neviete rozhodnúť medzi dvomi možnosťami? Jednoducho, neviete si vybrať tú, ktorú chcete viac. Tomuto bude dnes koniec, pretože pomocou stratégie, o ktorej sa dozviete v tomto videu, sa budete vedieť od dnes rozhodovať ľahko, rýchlo a vždy v súlade s tým, čo je pre vás najdôležitejšie. Pomocou tohto videa si jednoducho nastavíte svoje osobné vnútorné GPS, ktoré vám bude neustále ukazovať správnu cestu vašim životom. Veľa ľudí vo svojom živote dlhodobo zažíva prázdnotu, pocit hnevu, intenzívnu bolesť alebo iný nepríjemný emocionálny stav. Častokrát sa chcú skryť pred touto svojou úzkosťou a preto hľadajú spôsoby, ako čo najrýchlejšie preklopiť svoju bolesť na radosť. Vytvárajú si návyky, ktoré ich môžu zničiť. Berú drogy, holdujú alkoholu a cigaretám, prejedajú sa, dlhé hodiny presedia pred televíziou a tak ďalej. Títo ľudia však nemajú problém s drogami alebo alkoholom. Títo ľudia majú problém so svojimi hodnotami. Berú rôzne látky, ktoré im pomáhajú okamžite zmeniť svoj emocionálny stav, pretože sa im nepáči, ako sa v danej chvíli cítia. Z dlhodobého pohľadu však žiadne takéto extrémne rýchle riešenie nikomu šťastie neprinesie. Ak chceme zažívať dlhodobo skutočné šťastie a naplnenie, potom existuje iba jeden jediný spôsob, ako to urobiť. Tým spôsobom je uvedomenie si svojich vlastných základných hodnôt. Jednoducho, potrebujeme si uvedomiť, čo je pre nás v živote najdôležitejšie. Práve náš dennodenný život v súlade s našimi základnými hodnotami nám umožní prežívať ohromnú radosť a spokojnosť. Možno sa teraz pýtate, fajn, ale čo sú to tie hodnoty? Pre každého môže byť hodnota niečo úplne iné. Sami najlepšie viete, čo je pre vás v živote najdôležitejšie a čoho si najviac ceníte. Hodnoty však existujú v každom jednom z nás, existujú v každej jednej kultúre, v každej jednej spoločnosti. Naše hodnoty sa nám počas života menia. Máte iné hodnoty, keď je vám 18 a chodíte na búrlivé párty a prežívate prvé lásky. Máte iné hodnoty, keď si zakladáte svoju vlastnú rodinu alebo vychovávate svoje vlastné deti. Odlišné hodnoty budete mať v 70-ke, keď si budete vychutnávať jesen svojho života. Je však v poriadku, keď sa nám hodnoty v rámci nášho života menia. Ak ich však meníme každý deň ako ponožky, tak je asi niečo v neporiadku. Vaše vlastné hodnoty môže ovplyvňovať vaša rodina, škola, spoločnosť, televízia, internet, jednoducho čokoľvek, čo je okolo vás. Pamätajte však, že svoje vlastné najcennejšie hodnoty vonku nenájdete. Nepovedia vám ich rodičia, kamaráti a ani televízia, aj keď sa o to všetci všemožne snažia. Svoje vlastné, osobné, základné hodnoty nájdete jedine vo svojom vnútri. Vaše hodnoty, nech sú akékoľvek, sú ako vaša životná GPS navigácia, ktorá vám ukazuje smer k vašej spokojnosti. Jedine, ak zameriate svoju pozornosť na svoje vlastné hodnoty, dokážete získať dlhodobo naplnenie a šťastie. Preto je dôležité spoznať, objaviť a pomenovať svoje vlastné hodnoty, pretože vám to pomôže lepšie si uvedomiť, na čom vám v živote najviac záleží a na čom vôbec nie. Zamerajte svoju pozornosť na hodnoty, pre ktoré sa oplatí žiť práve vám. Už o chvíľku budete mať v tomto videu príležitosť ujasniť si svoje vlastné hodnoty. Napíšte si ich na papier a majte ich pred očami každý deň, aby vám aj v krízových situáciách pomohli rýchlo nájsť tú správnu cestu. Zároveň si môžete byť 100% istí, že keď teraz neviete urobiť nejaké dôležité rozhodnutie, je to výsledok toho, že zatiaľ nemáte ujasnené svoje základné hodnoty. Nevešajte však hlavu. Sledujte toto video ďalej a už o chvíľku získate presný návod na to, ako si svoje hodnoty ľahko ujasníte.